Toto je starý včelín, ktorý som sa rozhodol zrekonštruovať. Mal už takmer 60 rokov a chcel by som, aby slúžil ešte najmenej ďalších 60. Osadil som tam 16 nových tabuliek, lebo tam bolo 16 stanovíšť pre 16 úľov, ale odteraz už tam nebudú úle, budú tam oplodniaky namiesto úľov. Oplodniak je taký maličký úľ, kde sa vojde zo také dve hrste včiel a slúži na to, aby sa tam vychovala nová včelia matka, kráľovná. A keď sa tá matka oplodní, tak je pripravená na presun do riadneho veľkého úľa aj so včelami a tam už sa môžu neobmedzene rozrastať. Tých 16 tabuliek, čo je na nich zvláštne, tak som si to vymyslel. Každá tabuľka obsahuje, je na nej kresba a latinský názov jednej cnosti. Tá kresba súvisí s tou cnosťou. Sú to cnosti, ktoré praktizujú včely, ako napríklad usilovnosť, industria, odvaha, fortitudo, vernosť, fides, pokora, humilitas. Takže je ten včelín aj tak vizuálne, je tak krajší, zaujímavejší. Včelám sa tam páči. A ešte úplne nakoniec som tam pridal názov, taký nápis na včelín, ktorý hovorí: tu uč sa usilovnosti a poriadku.